Ahojte moje milé klientky, akurát som šla pre vás natáčať video a vošiel tu manželský pár, ktorý ma vychválil, že aký mám krásny kostým. Máme vo veľkosti XS, SML a ja mám na sebe veľkosť XS. Bežne nosím nohavice vo veľkosti S, ale tu mi boli nohavice vo veľkosti S veľké, čiže pre veľkosť S určite odporúčam XS. Nohavice sú do vysokého pásu, majú kožený opasok z prackou zlatej farbe, funkčné vrecká, majú šitý púk, predĺžia postavu, zoštihlia. Sáčko má večkový výstrih a zapínanie na ten istý kožený opasok, ako je na nohaviciach. Práve opasok je veľmi zaujímavý, pretože dodáva celému kostýmu zaujímavý kontrast, zaujímavú štruktúru. Vďaka opasku pôsobí sáčko viacej modernejšie, inakšie, ako sme tu mali doteraz na saka. Doteraz sme mali väčšinou saka s dvojradovým alebo jednoradovým zapínaním, alebo klasické blazery. Takéto prevedenie sme tu doteraz zatiaľ nemali. Takže takýto veľmi pekný model si môžete zakúpiť u nás od pondelka do piatku od 9. do 16:30.